História NATO sa začala oficiálne písať 4. apríla 1949. Politických a bezpečnostných dôvodov vtedajšej doby bolo niekoľko. Trvalo viac ako 40 rokov, kým sa objavila historická možnosť vstupu samostatnej Slovenskej republiky po rozdelení Československa do NATO. Generál Šarikašvili, hlavný veliteľ NATO, vyjadril obrovský obdiv, uznanie, že tak, jak sme sa my rozdelili, že to proste on možno s tým nikto nepočítal, pretože použil aj takú obezličku, že dokonca nepozná manželstvo, ktoré sa rozvedie bez incidentu, ale vysoko hodnotil, že sme boli maximálne akcieschopní a flexibilní. Hovorí, že nikto nemal žiaden návod, ani my sme vám nepomohli. 90. roky boli z politického a brannobezpečnostného hľadiska pre Slovenskú republiku životne dôležité. Stáli sme na ráz cestí, pridať sa k modernému svetu alebo zostať čiernou škvrnou. Politicky sme sa hlásili k NATO. Ako prvá z krajín strednej a východnej Európy prijímame program Partnerstvo za mier. Podstata je tá, že je to interoperabilita a kompatibilita. To je zlatá niť tohoto programu. Pretože tie štáty, ktoré sa prihlásili do tohto programu, tak bolo naznačené, že pokiaľ tento program budeme plniť a pokiaľ budeme iniciatívne pristupovať v jednotlivých jeho bodoch, tak zhruba v závere tisícročia, čiže do roku 2000, by tie najlepšie štáty mali byť prijaté v prvom kole rozšírenia. V polovici 90. rokov integračnú pomyselnú káru ťahala armáda. V oblasti naplňania politických kritérií sme ale zlyhávali. Potvrdil to summit NATO v Madride v roku 1997, ktorý pozval do svojich radov Česko, Maďarsko, Poľsko. Slovenská republika zostala pred bránami aliancie. Ja som zrovna letel na jedno cvičenie, ktoré bolo na Sliači za účasti príslušníkov NATO. No a tam nám oznámili, že ako jednoducho my nie sme prijatí. No tak prišlo nám to ľúto, ale nič sa pre nás teda takého nestalo. My sme museli vyhrnúť rukávy ďalej a ďalej pracovať na tom, aby sme zase v najbližšom nejakom kole sa prípadne k tomu dostali. Na prelome milénia sa kormidlo politiky otáča a naša krajina sa dostáva do demokratického normálu. O členstvo v NATO vážne stojíme. V ďalších rokoch nám bola skvelým integračným advokátom Česká republika. Spoločne vytvárame jednotku do aliančnej operácie v Kosove. V Topolčanoch vzniká veliteľstvo Československo-Poľskej brigády. Pointou tejto doby bolo predovšetkým naplniť naše ambície, ktorými sme chceli presvedčiť partnerov, že tam do toho klubu patríme. A z toho pohľadu už dlhodobá účasť v Partnerstve za mier pokračovala a chcem zdôrazniť hlavne spoluprácu, zintenzívnejšiu spoluprácu s našimi budúcimi partnermi, Spojenými štátmi americkými a ďalšími krajinami v otázke konzultácií o tom, čo ďalej, ako ďalej. V roku 2001 ukázal terorizmus svoju najohavnejšiu tvár. Svet a NATO sa zmobilizovali. Slovenská republika nemohla stáť mimo. Naši vojaci začali plniť nové úlohy. Ako nečlenská krajina sme sa zapojili do koaličnej operácie Trvalá sloboda v Afganistane. V tom čase Slovensko chcelo ukázať, že do tohoto klubu patrí a pripravovali sme našu účasť v operácii v Afganistane. November 2002. Summit NATO v Prahe prináša pre našu krajinu historické rozhodnutie. Spolu s Bulharskom, Estónskom, Lotyšskom, Litvou, Rumunskom a Slovinskom sme prizvaní na prístupové rokovania. Rozšíření o 7 nových členů bude veľkým aktem důvěry v právo národů svobodně rozhodovat o tom, k jaké části světa chtějí patřit a jaké svazky chtějí navázat a pěstovat. Bezprostredná reakcia je veľmi dobrá. Videli ste, že sme to s radosťou prijali a je to moment, kedy si treba uvedomiť, že dnešným dňom do ratifikácie treba ešte veľa urobiť. Významnú prácu odviedli naši diplomati, celá naša exekutíva, naši vojaci v postoch veliteľských, ale aj v početných mierových misiách, ktoré máme, dá sa povedať, po celom svete.
Slovenská republika prijíma individuálny plán na členstvo, rozbieha sa kolotoč stoviek rokovaní, konzultácií a vyše 400 konkrétnych aktivít v oblasti interoperability a kompatibility ozbrojených síl. Prijímame model 2010. Integračné snahy sa horúčkovito stupňovali. Moja úloha nie je len presvedčiť občanov, ako dôležitý je náš vstup do NATO a Európskej únie, ale predovšetkým robiť konkrétne kroky preto, aby sme občanov presvedčili, aké výhody pre nás bude mať náš vstup do NATO. Historický okamih pre mladú Slovenskú republiku nastáva presne 29. marca 2004. Vstupujeme do NATO. Dokázali sme to. Neuveriteľná zodpovednosť a práca naberá na obrátkach. Svetové ohrozenia sa naďalej stupňujú a prerastajú v zákernú hrozbu – terorizmus. Slovenská republika pokračuje v budovaní svojho dobrého partnerského mena. V Bratislave rokuje parlamentné zhromaždenie NATO, stretávajú sa tu ministri obrany aliancie a vo Vysokých Tatrách rokuje vojenský výbor NATO. Skvalitňuje sa naše zapojenie v operáciách medzinárodného krízového manažmentu. Naše členstvo v Severoatlantickej aliancii hneď od počiatku bolo poznamenané niektorými faktormi, ktoré sme museli vziať v úvahu. Bolo to predovšetkým nárast všetkých možných spôsobilostí v boji proti medzinárodnému terorizmu a potom pochopiteľne zachovať si aj spôsobilosť plniť všetky tradičné úlohy armády každého suverénneho štátu i v rámci koalície. Politici prichádzajú a odchádzajú. Najdôležitejší zmysel ľudskej existencie, sloboda a bezpečnosť ale zostávajú. Naše ozbrojené sily v osobách stoviek profesionálov si plnia svoje poslanie aj pod vlajkou NATO. Získavajú nové spôsobilosti, obohacujú vycvičenosť koaličných partnerov, stoja na strane slobody a bezpečnosti. Získavame si definitívny rešpekt sveta. Slovenská republika je napriek tomu, že sme mladým členom, pevnou súčasťou Severoatlantickej aliancie. Naši profesionálni vojaci, naši odborníci dosahujú vynikajúce výsledky pri pôsobení v zahraničných misiách. A mňa veľmi teší, keď stretnem našich zahraničných partnerov, keď my s takou pokorou a skromnosťou pristupujeme k jednotlivým misiám, keď počúvam, že nie len my sa učíme od našich zahraničných partnerov, ale aj oni majú veľmi veľa nových vecí, ktoré preberajú od našich vojakov. To sú veci, ktoré nás všetkých posúvajú dopredu a dávajú nám istotu v tom, že naša práca je nastavená správne a ideme správnym smerom. Domáce a zahraničné úlohy si Slovenská republika vzorne plní. Jej gestor a priateľ, Národná garda amerického štátu Indiana, je na nás pyšná a hrdá. I would say, being a soldier as well, it's very difficult for me to kind of give a ranking to an ally. This great relationship that we've had over the last 20 years, but I would say that the professionalism that I have seen from going from a conscript military to an all-professional army and creating the non-commissioned officer corps that has been established over the last many, many years is, I think the soldiers and the airmen of the Slovak Armed Forces are equal to any American force. So I would give them a 5. Slovenská republika oslavuje 10. výročie vstupu do NATO. Sú pred nami nové veľké výzvy. Hoci má naša malá krajina kalendár NATO na najbližšiu dekádu zatiaľ prázdny, má ho ale otvorený. Sme totiž zodpovedný, čitateľný a dôveryhodný spojenec. Prináša to len a len výhody, nielen pre Slovenskú republiku ako takú, ale aj pre všetkých občanov vzhľadom na to, že Severoatlantická aliancia zabezpečuje nielen kolektívnu obranu a ochranu záujmov Slovenskej republiky a všetkých jej členov, ale aj ochranu investícií. Svoju stabilitu dokazujeme stále aj účasťou v misiách a určite v našom postoji budeme pokračovať aj ďalej podľa potrieb Severoatlantickej aliancie. Dokladom je aj naša momentálna činnosť a úsilie vzhľadom na situáciu na Ukrajine.
Tento krátky dokument vznikol na počesť nášho 10. výročia členstva v NATO. Chceli sme si ním pripomenúť historický moment mladej a malej krajiny, našej vlasti, ale aj vzdať česť a úctu všetkým, ktorí chápu najvyššie morálne princípy a sú ochotní za ne priniesť aj najcennejšiu obeť. Ďakujeme. Pre Slovensko to znamená veľmi veľa, pretože sme sa stali členom významného bezpečnostného zoskupenia, ktoré garantuje nášmu štátu, ale aj našim občanom bezpečnosť. A čo je veľmi dôležité, z tohto pohľadu Slovensko je takto akceptované aj vo svete.